Aké sú vhodné rýchlosti pre rôzne typy úloh, ktoré by ste vykonávali s flexibilným hriadeľom? Na meranie toho používame otáčky za minútu alebo RPM. Povedzme napríklad, že vykonávate ľahké odstraňovanie vodného kameňa alebo mäkké upchávky, ako je tuk a podobne. S najväčšou pravdepodobnosťou by ste používali ľahký reťazec a pravdepodobne aj ľahký hriadeľ. V tomto prípade je vhodná rýchlosť medzi 1000 a 1500 Auto-Prig-Minepri. Povedzme napríklad, že teraz vykonávate odvápňovacie práce, rozsiahle odvápňovanie. Je pravdepodobné, že budete používať vysokovýkonnú reťaz a v tomto prípade je vhodnejšie čokoľvek medzi 1500 a 2500 Auto-Prig-Min. Ak však máte dočinenia s ťažkými upchávkami, pevnými blokádami alebo vážnym odstraňovaním koreňov, budete chcieť použiť otáčky medzi 2000 a 3000 Auto-Prig-Min, pretože pravdepodobne budete používať vysokovýkonné reťaze a naozaj potrebujete túto rýchlosť, aby ste mohli dôkladne obrúsiť všetko, čo rozbíjate. Takže to vám dáva základnú predstavu. Ďakujeme za sledovanie.